Komenského ulica meria necelé 2 kilometre. Napriek tomu je neoddeliteľnou súčasťou maratónskej trate. Aj preto na dnešnom kontrolnom dni modernizácie električkových tratí jej patrila najväčšia pozornosť. 100% pripravená musí byť už túto nedeľu. 6 dní pred začiatkom 94. ročníka riaditeľ Košického závodu spoločnosti Eurovia dnes mohol konštatovať. Medzinárodný maratón mieru bude bez nejakých obmedzení. Celá Komenského ulica už má nový asfaltový povrch. Čo vašich pracovníkov ešte čaká do 1. oktobrovej nedele? Tak 1. oktobrová nedela veľmi s prácami ideme na zastávky, na dláždenie zastávek, bezbarové prechody, prátanie staveniska. Treba povedať, že neradi by sme, aby na stave bol nejaký bordel. A do konca týždňa by sme radi urobili vodorovné dopravné značenie. Pracovať sa ešte bude na zaživicovaní zastávkach električiek a chodníkoch, aby diváci okolo trate mohli v nedeľu bez obmedzení sledovať Košický maratón. Takéto tempo sme už dlho nezažili na stavbách. Hektické, slabé slovo. A ja sa chcem poďakovať chlapom a všetkým tým, čo sú na tejto stavbe. A ešte aj samozrejme aj verejnosti, ktorá to vníma. Takže keď sa robí niečo, sú aj obmedzovaní na doprave, takže by som rád sa aj im poďakoval, že to strpeli. Organizátori Medzinárodného maratónu mieru si už celý úsek Komenského ulice pozreli a vyjadrili s ním spokojnosť. Dnes na začiatku Komenského ulice bola ešte zákazová značka. Podľa slov riaditeľa Košického závodu Eurovie Štefana Balinta ju v 1. oktobrovú nedeľu maratónci nebudú musieť obiehať. Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes.